Ste prišli medzi nás. Bude dneska veselo? Ja už vidím, koľko sa tu napravie. Nebojte sa, Katrina. Všetko dobre dopadne. Môžem vás. Kde sme prišli? A ja som to. No tak mne prvej tady. Ale aj vy by ste mali na čo vytiať. Hej, daj sa tú slivku. Ale ma nehaj na slivku. No dobre, dobre. Voňák, asi na lepšie ako tie tvoje jablká. Na palenku čakala jablka nechcela. Slivku, daj si na slivku. Aj tebe? No a veď slivk tam od gazínej tam čakala. Nie, že im všetko porozlievaš, aj nám na čo všetko. Dobre, chladku. To voňák. Ty to zjeda. To má sa šarne. Dobre, stačí. Stačí, treba prijať. Dajme si! Vy tam ponadieva, keď ja pôjdem nevšať už vás. Oh, my God.
sme si zaspievali a teraz by nám dievčatá mali niečo zatancovať. Áno, hola! Rozkvitali trnky!
poriadíme. Poď ideme si ľahnuť do tej teplej postielky. Zajtra pôjdeme do sala Bajorku. Treba nám, treba nám. Petr. Ale tak. Učí sa s vami spevacká folklórna skupina Orava z Dolného Kubína. Ak sme sa vám páčili, povedzte to ďalej. Ak nie, nehajte si pre seba. A pretože prichádzajú Vianoce a máme toto posledný vstup, dovolte, aby sme sa s vami rozlúčili peknými vianočnými koledami. A aby sme vám zapriali veľa zdravia, veľa šťastia, krásne a požehnané vianočné sviatky. A aby sme vám zaželali aj, aby ste mali veľa času. Čas na radosť, čas na lásku, čas na úsmev, ale aj veľa času na odpustenie a pohľadenie. Aby ste mali veľa času stretávať sa s takýmito dobrými ľuďmi, ako ste vy, ako sú ľudia, ktorí majú radi folklór, pretože dobré slovo, dobrý človek, krásna pieseň, rozmnožuje v ľuďoch spokojnosť a šťastie. Prajme vám krásne a požehnané vianočné sviatky.